Slávnostná schôdza, ktorú viedol predseda Ján Beňo. Slávnostný prejav predniesol veliteľ Ladislav Hudka, v ktorom poďakoval súčasným hasičom za obetavú prácu, ale nezabudol ani na tých, ktorí sa nedožili týchto osláv. V ďalšej časti prečítal správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru za posledné obdobie. Starosta obce Marián Sklenár vo svojom príhovore ocenil prácu hasičov. Poďakoval sa za zabezpečovanie požiarnej ochrany v obci, ako i nezištnú pomoc pri plnení ďalších úloh. Súčasťou osláv bolo aj oceňovanie porúbčanských hasičov za doterajšiu prácu. Na druhý deň sa členovia ako aj pozvaní hostia zoradili a za doprovodu dýchovej hudby a sirén sa presunuli do priestoru lyžiarskeho strediska. Vlajkové hasičské jednotky na môj povel. Pozor! Pravo hľaď! Vlajkonosiči hasičské jednotky, nazdar! Z poverenia prezidia a prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky mimoriadne povyšujem do hodnosti inšpektora Ladislava Hudku. Od dnešného dňa. Vy dovolte, aby som z poverenia prezidia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky odovzdal vašej organizácii najvyššie vyznamenanie, aké je možné pre dobrovoľný hasičský zbor, a to je čestný prápor dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Ako hodnotíte výčinnosť hasičského dobrovoľníckeho zboru pri vašej obci? Ja ho hodnotím v superlatívoch, pretože počas môjho pôsobenia mi robí len radosť. Či už v týchto súťažiach hasičských, ale aj pomocou obci pri kultúrno-športových podujatiach. Takže držím im palce, aby im to vydržalo ešte dlhšie. Trénujete nejako, pripravujete sa na tú hasičskú prácu, máte tréningy, nejaké výcviky? Samozrejme, že tréningy absolvovať musíme, ale samozrejme, že musíme sa zdokonalať aj v oblasti školenia, nielen výcviku, pretože aj veda a technika v požiarnej ochrane napreduje milovými krokmi a my musíme tiež kráčať s dobou a prispôsobovať sa tej dobe. Veliteľ hasičov a starosta netajili svoje sklamanie nad slabou účasťou a nezáujmom občanov o toto významné podujatie. Organizátori pripravili pre zúčastnených rôzne súťažné disciplíny a ukážky z oblasti hasičstva. Je to hasičská oslava, takže hasičské ukážky zborov, ktoré nám budú ukazovať, ako sa tvorí požiarny útok. Samozrejme aj ako sa potom balí materiál a ukladá naspäť do vozidla a družstvo odchádza od požiaroviska na základňu. Ale sú tu atrakcie pre deti, budú tu súťaže pre dospelých. Takže myslím, že všetci, ktorí tu prišli alebo prídu, si vyndú na svoje.
Súťaže sa zúčastnili hasiči z Liptovskej Kokavy, Liptovského Hrádku, Kráľovej Lehoty, Híb a z Liptovskej Porúbky. Dobrovoľným hasičom z Híb sa darilo. Čas 1 minúta 50 sekúnd im priniesol prvé miesto. Aj napriek vrtkavému počasiu sa akcia vydarila a na večernej veselici sa zišlo niekoľko desiatok zábavy-chtivých občanov, ktorí zotrvali v dobrej nálade do skorých ranných hodín. Máte nejaké plány, ako ďalej s vašim zborom do budúcnosti? Tak plány máme veľké. Len čo sa nám z nich podarí naplniť, to nám ukáže čas, to nám ukáže budúcnosť, ale hlavnou dominantou a hlavným takým poslaním do budúcna je omladiť kolektív, omladiť zbor, tak aby tá práca napredovala čím lepším tempom, ale aj na kvalitatívne vysokej úrovni. Záverom treba poďakovať a vzdať hold stovkám obetavcov v radoch dobrovoľných hasičov, ktorí riskovali a riskujú svoje zdravie a aj životy, aby pomohli ľuďom. Cení sa snaha porúbčanských dobrovoľných hasičov o udržiavanie tradícií a zveľaďovanie zvereného majetku a techniky. Dobrovoľní hasiči sú aj dnes v neustálej pohotovosti v prípade potreby zasiahnu na báze šľachetnosti bez